Takže teraz si predstavíme program na úpravu RAW od firmy Panasonic, vyrobený špeciálne pre úpravu RAW v oťakoch Lumix. Silky Pix Developer Studio 3 SE dodávajú zadarmo mirrorless foťakom na úpravu RAW. Takže po otvorení tohto programu máme vrchnú lištu File, Edit, Operation, View, parametre a tak ďalej. Takže file, otvorenie, buď otvoríme si nejaký priečinok alebo nejaké súbory priečinku. To mám otvorenie konkrétne priečinku s fotkami. Si dáme priečinky, zobrazí sa tento počítač ponuky priečinkov a takisto môžeme rozklikovať a otvárať si to, čo chceme. Že tu je otvorenie súboru, tu je otvorenie priečinku, tu je pamäť posledných otváraných súborov. Edit, Operation, View, parametre, development. Tieto veci sa nám zobrazia až keď sa otvoríme nejakú tú fotku. Option je nastavenie JPEG compression, resolution, quality JPEG, TIFF, color space. Proste nastavenie programu grafickej stránke. Takže otvoríme si nejakú tú fotku. Trebárs túto. Dáme si default nastavenie. Už teraz môžeme otvárať nejaké tie ponuky. Ja si hneď konkrétne otváram Zoom Tool. Zobrazí sa mi tu dole takýto bežec na zväčšovanie, na zmenšovanie. Rozloženie na obrazovke. Ja osobne používam jedna fotka na celú plochu. Je to možné aj takto, že sa tu zobrazia fotky vybraté plus tá, ktorú práve upravujete, alebo čisto len povyberané súbory na hromadnú úpravu. Tieto možnosti, ktoré sú uvedené tu hore, napríklad Operation, a je možné si ich aktivovať aj osobitne v iných priečinkoch, prípadne stačí práve tlačítko myši a môžeme si to zväčšiť, zmenšiť, otvoriť nejaké a tak ďalej. Takže možnosti ako otvoriť niečo je tu viacej. Development znamená uložiť obrázok. Otvorí sa nám tento počítač, disk D, ja to mám, vyberiem si priečinok, vyberiem si, kde chcem uložiť ten obrázok, zvolím si, či chcem TIFF-ku alebo JPEG. Parametre TIFF-ku a JPEG-u sa dajú nastaviť inde, ale aj tu sa nám hneď to otvára. Vypisuje mi veľkosti, prípadne komprimácie. Stačí stlačiť setting a zase sa vám otvorí to okno, ktoré predtým som mal. Takže vzájomne je to poprepájané. Cancel. Lupa. Na to klikneme, máme tu Zoom Tool zaškrtnutý, ale inak môže to fungovať aj inak ako plusko, že sa to zväčšujeme alebo zmenšujeme. Exposure Bias Tools, to je vlastne v podstate toto nastavenie EV, keď je fotka svetlejšia alebo tmavšia.
Týmto si v podstate vyberiem najsvetlejší bod alebo najtmavší a podľa toho nám expozíciu nastaví. Gray Balance Tool, strihanie. Keď si dám takto, vyskočí mi tu malé okno na strihanie, píše mi tu parametre, veľkosť, dĺžka, šírka, môžeme si zvoliť buď free, voľné, fixed, to znamená v akom bolo fotené, 2:3, 4:3 alebo 16:9, tým pádom je to strihanie proporcionálne, určené presne. Špecifike, že pokiaľ si chceme, fotíme 16:9 a otočíme si fotku na výšku, tak je lepšie dostrihnúť napríklad 2:3. Tieto parametre si tu môžeme zadať. Môžeme aj 1:1 alebo 15:4. Ľubovoľne. Ak si to označím, môžem si to strihnúť tak, že kliknem ešte raz na nožnice. Ideme tu mriežku, tretinové delenie, podľa toho si určíme aj kompozíciu, ako takú, podľa toho, čo potrebujeme. Napríklad strih, lebo to vrátime do pôvodnej polohy, aké to bolo veľké. Takže začíname s opravou fotky. Hore prvé, čo je default nastavenia a predprogramované nastavenia: super, neutral, fine street, landscape, nostalgic to camera, red exchange, portrait. Podľa toho, akú fotku máme, čo chceme, podľa toho môžeme dopasovať nejaké predprogramované nastavenie. Expozícia udávaná v EVE. Hneď prvé. Pokiaľ sa nám dá fotka svetla prepálená, ubereme alebo pridáme EVE. Ak je tmavá, plus minus 3. Slniečko, kamera setting. Toto je nastavenie teploty bielej v kelvinoch. Zase sú tu predprogramované nejaké nastavenia, ktoré nám môžu uľahčiť prácu. Hneď sa nám to aj ukazuje, ako to vyzerá. Kamera setting je nastavené, ako bolo v foťaku pri expozícii. Máme 3205 auto. A muž si dá podľa svojich prepočtov, ako by to malo asi byť. Samozrejme, že ja volím manuálne niečo medzi kamera a tým, záleží od toho, akú teplotu chcem. Tu by sa hodilo trocha viacej tej teplej, vzhľadom na tú jeseň. Takže ešte raz, dám si troška tmavšiu tú fotku, uberiem si pol EV, kamera setting, to je už veľa, približne na 4000 kelvín asi nám. Kontrast, nízky, normálny, vysoký, odstupňovaný a nastaviteľný. Máme si vysoký kontrast, silný, kontrast minimum, maximum, zobrazia sa nám 4 bez C. Hneď vidíme, čo to robí. Pokiaľ chcem ešte nejak doladiť ten kontrast osobitne, kontrast center. Pridáva taký jas do toho. Gamma je tiež zasvetlenie na postmavenie, tu si môžeme ubrať gamma až na 1.
alebo necháme na 10. Black level. To je veľmi dôležité. Pridávanie čistej iba čiernej farby. Zvýrazní to nielen kontrast, ale aj farebnosť fotky. V podstate 4, ale môžeme ho pridať až do čista. Koľko chceme. Štandard color. Zase to máme predvolené nejaké. Monochrom 1, 2, čiže čierno-biela fotografia. Štandard 1.0, ako zaznamenala kamera. V pamäti si môžeme uložiť nejaké farby. Portrait color, film color K. Všetko nám to mení. Si nechám na štandard color a pridám asi 30% saturácie. Priostrenie. Najprv sa treba nastaviť, či sa jedná o normálne ostrenie alebo o čistý detail. Čistý detail sa používa väčšinou pri portrétoch. Normálne ostrenie na krajinky postačuje. Čo sa nám tu zobrazilo? Tri pesce. Online detail. Čo to robí, si môže každý vyskúšať a podľa toho si aj priostrovať fotky. Trošku to zväčšíme, aby to bolo vidno detailne. Priostrenie skoro 100%. Ja mám vyskúšané, že mi stačí okolo tých 20%, 24%. Takisto pokiaľ by bola fotka už veľmi zernitá, zašumená, stačí ubrať s týmto alebo pridať. Trocha treba počkať, dokedy to načíta to robí. Pre mňa je to asi nastavenie také optimálne. Toto už len doľadia detaily. Je veľký rozdiel v normálnom ostrení a čistom detaile, ktoré sa používa, ako som hovoril, na portréty. Odšumovanie. Odšumovanie má priamy vplyv aj na ostrenie, čiže to, čo máme teraz ostré, po odšumení už nemusí byť ostré. Šum, kde je šum? Len tak. Niečo strašne šumovať netreba. Ja používam pri vysokých ISO. Máme šumovú redukciu. Tu stačí 4 až 6, možno viac niekedy. Takisto geometrický NR filter, tiež tu je redukcia šumu. S tým sa treba pohrať a presne si to nastaviť, ako nám to pasuje do konkrétnej fotky. Samozrejme, toto odšumovanie má priamy vplyv aj na toto ostrenie. Že čím fotku spravíme ostrejšiu, tým viacej šumu zvýrazníme. A pokiaľ ten šum potlačíme, zase sa nám fotka už nebude za taká ostrá. Jedno je na oko druhého, čiže je veľmi dôležité toto nejako skorigovať tak, aby to bolo optimálne. Demosaic Sharp. Ostrenie. Pokiaľ pracujeme s klasickými monitormi, máme tu výstup sRGB. A keď chceme vidieť, ako to bude v Adobe, stačí si prepnúť na Adobe a farby sa nám zmenia, ako sa nám zobrazuje napríklad v Photoshope, kde máme nastavené správu farieb na Photoshop 1998, alebo jak tam je. Pozrieme si celkovo, ako tá fotka vyzerá. Strašne. A
aberácia. Všetko je žlté. Takže strihneme si fotku. V tretinovom delení. Nejaké body. Takto. Trebárs. Čo nám zobrazí za parametre? Free. Voľné strihanie. Fixované, čiže proporcionálne. A specifiket. Podľa toho, aké si určíme. Ja si dám trebárs tu. Šestnáct. Výborne. Môže byť. Čo tu máme ďalšie? Dole na lište vľavo sa nám zobrazia parametre fotky, to znamená číslo, dátum, čas, clona, čas expozície, ISO, EV a tak ďalej. Klikneme na prvú ikonku, zobrazí sa nám histogram. Klikneme ešte raz a zavrie sa. EXIF, pravo dole. Všetko, čo o tej fotke potrebujeme vedieť. Nastavenie bielej. To už je také detailné nastavenie podľa bodov určitých. Krivky, to mám stále otvorené. Krivky je tiež predprogramované low-key a high-key. Systém kriviek buď RGB alebo RGB osobitne, čiže iba červená napríklad vyťahneme, zčerveneje, stiahneme, zozeleneje, troška červené neuškodí, RGB troška dole, niekto stmavne, zelenej troška vyššie, OK. Ďalšia vec je fine color, čiže jemné nastavenie farieb. Klikneme si, čo v podstate chceme, nejaký výber, akú farbu chceme nastavovať, zmierniť, zosvetliť alebo nejak ubrať. Keď chceme napríklad modrá, môžeme ju trošička odsaturovať. Tak, OK. Zavrieme to. Toto je kontroler pre aberáciu. Mali sme tam nejakú aberáciu. Klikneme tu. No sme ju troška farbami odfiltrovali. Tiene. Chromatická aberácia. Týmto posuníkmi v podstate posúvame od modrej k červenej
alebo naopak, podľa toho, kde sa nám tá aberácia nachádza. Aby to bolo výhodnejšie. Takto asi. Lebo klikneme na toto. Dáme si bod. Tu je aberácia. Klik. A odstráni všetky tieto farebné zložky, ktoré sa nachádzajú v tom spektre. Ešte raz. No. Tak to dáme. Necháme to naspäť. Troška nám to rozhádže farby. Potrebujeme jednoducho vmesto tej modrej dostať nejakú tú čiernu, tmavú tieni. Ďalší je rotácia. Pokiaľ fotíme troška dokryva, stačí sa nám dať mriežku, aby sme udržovali na strihanie. Vyrovnať po desatinách stupňa doprava, doľava, perspektíva vertikálna, horizontálna. Tu si to môžem nakloniť bližšie. Ďalej. A perspektíva. Vyrazíme pravú stranu, alebo to otočíme doľava. Samozrejme, že takýto posun perspektívy posúva v podstate celú fotku, takže potom by sme si museli ešte raz urobiť kompozíciu. Pokiaľ ja ju posuniem doprava všetko, musím ten strih posunúť tiež doľava tiež. Už mi to rozhádže kompozíciu, čiže ten strih si dám tam, posuniem a strihnem ju ešte raz. Väčšinou sa to využíva pri nejakých budovách, nie na stromy. Ďalšie lištičky máme zase tie isté funkcie. Open priečinku, open súborov, tlač, vrátenie kroku späť, dopredu, rozloženie, toto je tu veľmi zaujímavé. Display warning. Ja to mám vypnuté, môže mi to signalizovať prepaly alebo podpaly. Tu vidíme, že mám prepálené nebo. Signalizuje. Tiene môžeme signalizovať čierne, je tam príliš veľa čiernej, bez kresby. Hide list. Ja osobne to ruší, tak to vypínam. Pokiaľ si myslím, že fotka je už akože taká hotová, stačí nám. Sa ešte nezdá hotová.
pokiaľ sa nám zdá, že už je fotka ako taká hotová, že už asi z nej viacej nič nevykúzlíme, klikneme na development, tento počítač, disk D, uložíme si nejakého priečinku. Tivko,